Ešte vám ukážem taký univerzálny cvik, taký komplexný. Takže spevníme celú tvár, krk aj očné okolie. Poďme teda na to. Vtiahnem pery medzi zuby a ťahám všetko dovnútra. Zakloním hlavu, ramena ťahám dole. A teraz si predstavím, že chcem líčka zdvihnúť smerom dohora. Hej, takže kľudne si položím aj ruky na kľúčnú kosť. Líca dohora. A spodné viečka sa snažím zdvihnúť smerom dohora. Hej, nie žmúrim, nie toto robím, toto nerobím. Ja len ako keby zdvihnem spodné viečko smerom dohora, ako keby mi slnko svietilo do očí. Takže idem ešte raz. Uchmel. Ťahám všetko hore. Vťahujem pery medzi zuby, takže cítim celé okolie úst. Cítim líčka. Držím. Z celej sily tlačím to hore. Nielen tak leda bolo robím. Nielen tak, že nie. Ťahnem. Zdvihnem. Pridám masáž. Liftingujem. Môžete samozrejme použiť nejaký olejček. Teraz nemám tu po ruke, ale... Dúfam, že sa vám cvik páčil. Kľudne samozrejme použijem olej, stačí, keď budem mať trošku olejčeka na dlani a trošku si ponadvihujem tie svaly počas cvičenia. Takže majte sa pekne, vidíme sa pri ďalšom videu.